silný kokot srdca. Najvyššie urobíte, keď si obaja odpočiniete a ja zatiaľ zaobstarám patričný liek. Povedzte, tetuška, že sa na mňa nehnevajte. Ale tak akože by som sa mohla. No keď si mi mienete rok, tak mi budeš teda dcérou. A zajtra bude mať svadbu ja a po mne sa dáš ty, Betuška. Ja, ale to sa musia slečinka poponáhľať, aby sme my tuto zápolne predbehli, no? Čo sa povieš? Poď! Mama, ale raz, dva, tri. Trikrát svadba! Milá pani domová, Áno? či sú doma? Áno. Možno aj... Môžem sa spýtať na prvé domy z predstavenia? Bolo to pekné, zaujímavé, také iné ako ostatné predstavenia, čo tu doteraz boli. A bolo to vhodné aj pre tých mladších divákov, takže celkom dobre, mi sa to páči. No, neviem, nebolo taký... Úprimne poviem, myslím si, že tam boli veľmi nevyrovnané herecké výkony. Ale podľa mňa by to predstavenie mohlo byť fajn, kebyže ešte trošku docvičené. Ja som spokojná v podstate. Očakávala som, kolegyňa mi tam hrá, tak som sa bola pozrieť tak kvôli tomu. Tak ja som spokojná, že aj ochotníci sú vlastne na vysokej úrovni. Výborné. Ďakujem. Sadil som na toreadora 200 dinárov. 200 dinárov! Hotový majetok. More, to nešťastné more mi prinieslo veľký smútok. Zanedbával som mnohé dobré veci. Na akú cestu sa tu chystáš, brat môj? Viete, oče, som kapitánom lode Santa Maria a král Francesco ma poveril veľmi dôležitou úlohou. Mám sa preplaviť naprieč Atlantikom a tak znovu obnoviť stratené obchodné cesty z Áziou. Mám tam nabrať plno zlata a perál a tento vzácny poklad mám priniesť naspäť do Španielska. Čierna perla postrach všetkých čas. Každý, kto cestu skrížil je raz. Ťažký osud ide každú loď. Hodinár na dne morských vod. Láka nás závan zlata omamný. Sírny prach, ručný výbuch diel. To by nám na dne morskou spí. To by nám cestu skrížiť chcel. Ruky!
Dobrý deň, môžem sa spýtať na dojmy z predstavenia? No áno, bolo to výborné. Veľmi dobre, veľmi sa mi to páčilo, dobre som sa bavil. Dobre to bolo. No, sranda bola. Áno, bolo perfektné. Ďakujem. No, mne sa to páčilo teda, ako, to bolo tak na štýl, ako sme mali my spravené, len no, oni boli lepší. No. Aký je dnes krásny deň! Duška, vstávaj! Haló, slniečko už vstalo! No tak, dobré ráno. Dobre, komu zlé? Čo ma tak búcháš? A ty si, aby si vedela, ty si tá najhlúpejšia myška z rozprávky. Vidíš? Ani to vstávanie nebolelo. Máš? Áno, mám. A ešte telo? Telo. Môžem také telo? No, tak telo. Tak, mám. A pupok? Pupok. Mám. Joj, ale toto? Tak toto som ešte nevidela. Čo nevidela, tak toto som ešte nikdy ani necítila. No také smradlavky ja veru nechcem. To je smola. Budem musieť chodiť ďalej bosá. Starej Ježibabe, aby sme slúžili. Ešte, že si to rozmyslela. Baba Jaga jedna. Nájdeme si mi niekoho lepšieho, komu budeme slúžiť a kto bude s nami nažívať. Dobrý deň aj vám, opusteným ponožkám. Zoberte nás prosím domov, Palackého 7. Fuj, všetko, čo je špinavé. Fuj, od päty až ku hlave. Fuj, ponožky, fuj, smradlavky, skrývajú sa pred vodou. Špina a smrad nie sú v móde, veru ani náhodou. Ahoj! Dovidenia, kamaráti, a ďakujeme.